ten školavý? No. No. Dokedy budeme čakať? Ja neviem. To tak hádam sa posadíme, nie? No, šéfko, ja sedím. Sedím a čakám na vaše rozkazy. Ale prosím ťa. Húrka, prosím ťa, nedesi a tu i schovaj to, dobre? Naozaj neviem, či on je ten pravý, mami. Hovorkyňa a zmrzlinár. Balážiková, sme v práci. No vidíš, mami, ja musím končiť, vraj som v práci. Áno, viem, že by sme to mali zadarmo, ale sú... Balážiková. Prepáčte, šéfe, moja matka dnes stretla toho zmrzlinára Zorana, čo má zmrzlináreň na rohu. No to je úžasná informácia. Tak počuli ste tú úžasnú správu. Áno, Zoran má na rohu ulice zmrzlináreň. No nie, fantastické, nie. No to je úžasné. Hric! No, som na rožku, ja som strehu. Co si utorol? Nože zmrzlináreň na rohu. Čo si hluchý? Si hluchý? Jakože co? Nemá povolenie. Okamžite ho zatknem. Adresa. Že šéf nám chce naozaj niečo dôležité no, povedať. No lebo ty si zase najmúdrejší, ty debil. Ty si najmúdrejší. Šéfko, prepáčte, ale ja mám pocit, že vy nám chcete niečo povedať. Správne, Vyšný. Ďakujem veľmi pekne, lebo no. Naozaj chcem niečo veľmi dôležité povedať. Takže, no. No. Chcel by som jednoznačne... Čo? A škvárky si nedáte? Tak ja dosť! Už som mám dosť! Toto nie je policajná stanica! Ale pavilon opíc! Toto nie je policajná stanica, ale pavilon opíc! Marošku, akože takú šičko sme včera popili, hej, ale akože opíca to nie je ni. Odteraz vám zakazujem slopať na pracovisku, je vám to jasné? Dotaz. Akože ani tvrdé?